10 ľudí, každý má rovnakú bolesť, hej, ale každý má inú príčinu toho všetkého. Stavba tela u každého človeka je iná, hej, čiže všetko musím prispôsobovať a navrhnúť správnu nejakú takúto terapiu, viete čo myslím, hej, čiže, ale u vás je to tak, treba určite uvoľniť masážami a potom môžeme robiť viac. Ale naozaj cítime uvoľnené túto teraz. Hej, že necítim sa až taká stúla. Také napätie tam, no. Aj ramena nezaťahujte dozadu, keď sedíte, správne sedieť, rovnaké polohy, pri sedení nejaké také pravé uhly a... No, ja aj zle sedím, lebo nohy. Nohy prekladám, nohy. Telo potom veľa trpí, keď je v zlých polohách, hej. Za počítačom 8 hodín, keď ste zhrbená, ale zase na druhej strane sa nemôžete vystierať na silu, hej. To znamená, že keď ja sedím niekde na kresle a zaťahujem ramena dozadu, tak preťažujem svaly vzadu na chrbte. A tie v konečnom dôsledku zlyhajú a trpí chrbtica. Hej? Chrbtica, platničky sa rozťahujú, zúžuje sa medzistavcový priestor, tie platničky potom tlačia na nervy a potom trpnú ruky, do hlavy to ide, hej, čiže na silu sa vystrať určite nie. A zase hlavu čo najmenej v predklone, áno, tak čiže môžete si nastaviť kreslo dať nižšie alebo ten počítať vyššie, alebo že by tam boli tie roviny nejaké zachované. No hej. Čiže tak, hej. Masáže treba povoľňovať to a potom to pôjde ďalej riešiť, dobre? Dobre. Lebo ja by som vás lámal toto zbytočne, by som vám ublížil alebo niečo. Niekedy tu ľudia dojdú a myslia si, že ja neviem, urobím jednu nejakú manipulačnú techniku a že to vyriešim. A v konečnom dôsledku zistíme, že tam fakt treba viacero terapii a je to na dlho, pretože ten človek sa zanedbával roky, hej, alebo teda nejak zle sedel, alebo ja neviem, a to potom není jednoduché. No však to, že to, a svaly si pamätajú, usadzajú sa, ukladajú sa toxiny v tých svaloch, sval tuhne, ten metabolizmus v tom svale neprebieha tak, ako má, hej, čiže je to niekedy nádlho, vec je to. Dobre? Dobre. OK, páči sa.